Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som časti začiatočník a v kapitole For Off nás čaká posledný level. Máme zistiť, či nejaká premenná je iterovateľná, to znamená, že sa dá prechádzať tou premennou. Takže vlastne ide o to určiť, či je to reťazec alebo pole. Takže dáme ako parameter premennú. Hoci je to zaradené do časti for off, tak for off tu nevyužijeme, ale for off pracuje s tými iterovateľnými objektmi, čiže s reťazcami a polami. Takže použijeme ten operátor type of, pretože ten dokáže zistiť, či je premenná reťazcom. Ale na pole nemôžeme použiť tento operátor, pretože tento operátor nám vracia aj pre pole, aj pre objekt, reťazec, objekt. Tu použijeme ten globálny objekt pole, ten má metódu je pole a argumentom bude tá premenná. Vyzerá, že je to už príliš dlhé, tak to rozdelím do dvoch riadkov. Mohlo by to byť nejako takto. A mohlo by to byť aj správne. Vyskúšame to. Áno, môžem to odoslať. Pozriem si hodnotenie. 55%. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.